Akurát si dopijem predtréningovku. Dneska to je ideálny čas, lebo väčšinou som chodíval cvičiť večer po smene o nejakej 10. alebo tak, alebo o 9. A nebolo to zrovna pre mňa akože nejaký ideálny scenár. Teraz už sa to blíži k tomu ideálnemu scenáru, keďže som teraz trošku hladný. Trošku som vyhľadovaný, ale beriem to tak, že nie je to až také hrozné, ako to býva v ten večer o tej 9. 10. ale teda vlastne posledný tréning, čo som mal, tak bol dosť na hovno. To akože priznám, že to bol fakt zlý tréning. Keďže som si dal večer ten banán, ale nie, vlastne, on to bolo tak, že ja som sa zakecal s jedným typkom, potom som si dal banán, že však dobre, už som úplne hladný, no a išiel som cvičiť, no ale ten banán sa mi trávil počas toho tréningu, takže nebolo to zrovna nejaké ideálne, avšak každopádne už som dobre. Tréningovka dopytá a ešte teda pôjdem dneska na ten leg day. To vlastne bude vlastne druhý leg day v tomto fitku. Takže je to teraz také vyrovnané. 2 leg day v tom predošlom fitku a teraz ďalšie 2 leg day v tomto. A naposledy som tu mal drepy, ale dnes rozmýšľam, že či si dám drepy, keďže ten spánok nebol tiež zrovna moc dobrý a cítim tie bedrá a cítim ten chrbát, trošku to povolieva, takže neviem, či to moje telo zvládne, ale každopádne to vyskúšam. Vyskúšam si dať nejakú jednu sériu drepov alebo 2 a keď to budem cítiť, že je to fakt že ma to bolí, že už to nejde ani pri 100 kg. Ja mám tak nejaký orientačný bod, napríklad tých 100 kg, kde si to v podstate tak nejak overím, že OK, že môžem ďalej pokračovať, alebo na druhej strane sa na to vykašlem a pôjdem nejaký iný cvik, nejaké predkupy alebo čo. Takže to pôjdem potom asi nejaké predkopy, no uvidíme. Čo ja viem, 3 série, 4 tiež na nejaké dopumpovanie. Ale to sa asi bude odrážať od toho, že či pôjdem tie drepy alebo nie. Otázne je, čo pôjdem teda miesto drepov, keď to tak nedopadne. Hovoril som si, že pravdepodobne si dám asi pre zmenu tie predkopy a potom si dám potom by som si dal Smith Machine na tie kvadricepsy. No a potom si dám nejaké zakopávanie a to bude pravdepodobne všetko, keďže sem idem ešte večer a to by som si večer ešte dal ten zvyšok tých nôh, tiež aduktory a lítka. Takže asi tak a pravdepodobne idem teda počkať 15 až 20 minút, trošku sa rozbehnem, rozcvičím a vidíme sa snáď pri prvej sérii drepov. Snáď, keď to dobre dopadne. Dobre, a ešte dám si nejakú rozcvičku a dám to asi sem. Rozmýšľal som, že kam by som to dal. Naposledy som to mal niekde tam som to mal zavesené. Možno to dám aj tam, ale uvidím, že ako to pôjde tu. Teda ako to tu bude vidieť, lebo však tá tyč tu bola akože vidieť nejakým spôsobom.
ale chcem trošku krajšie zábery, jak sa hovorí. A chcem, aby to bolo zachytené všetko. Ale možno tie drepy nedopadnú, takže ešte sa rozcvičím a idem na to. Mne inám, lebo toto je také divné, tento spot. Aj keď som sa na to tak pozrel, tak to vyzerá tak divne. Dám to tam, kde to bolo predtým. Viete, čo je ďalší problém? Že všetky moje kraťasy mi padajú. Takže to radím všetkým, čo chcú schudnúť, tak sa potom pripravte, že musíte vyhodiť všetko oblečenie, alebo ja neviem, čo s ním urobiť, ale pravdepodobne to nepôjde tak ľahko. Sa do toho, nie že vtesnať, ale byť v tom ako keby tak dobre, aby ma to nepadalo. Mám tu moc vysoko. No to je nejak divné toto. Dobre. Pravdepodobne som sa v tom necítil až tak dobre, ale na druhej strane vyskúšam tam dať ešte z tých 120. Ja som zabudol znížiť tú váhu, ako keby o jedno nižšie to dať. Teraz to bude úplne ťažké stade vyťahovať. Žiadny ideálny scenár zase som si nepripravil pre seba. Takže vždy, keď niečo budete robiť, tak si to pripravte vopred, hlavne čo sa týka drepovacieho stoja. No, tak poďme na toto. Akože úprimne, neviem, či mám pokračovať, alebo nie. Asi si dám iba, hovorím, jednu sériu. Dám si tam teraz 130 a vyskúšam si dať iba jednu sériu a ak tá prvá séria bude fakt na hovno na tie drepy, tak si dám 120 a pôjdem dropset. Uvidíme. No ne, nechám tam tých 130 a potom pôjdem s tou stovkou. Taký krátky stretching. Teraz to nejak vytiahnem z toho stojana. To som si teda vymyslel. Ježiš. Som si chcel vypať hudbu a sa mi stále len prepínala tá hudba. Každopádne 6 opakovaní. 6 opakovaní je dosť v pohode. Naposledy som mal 7 opakovaní zo 120, takže očividne ten spánok, to, že som žiadny spánok nemal, tak tomu pomohol. Ale nie. Každý, keď by ste mali jediné, čo by ste mali zmeniť, tak by to mal byť ten spánok. To je jedna vec, nad ktorou sa treba zamyslieť, keď chcete dosiahnuť nejakú zmenu. Spýtať sa sám seba, spím dostatočne dlho? To znamená 7 až 8 hodín. A nie, že 3-4 hodiny a že ja mám dobrú genetiku.
Nie, vás to dobehne. Tak ako mňa to dobehne. Takže ten spánkový dlh už nevyrovnáte nikdy. Takže idem na ešte jedna séria s touto, 130 a potom 100 dropset. Tak jak som mal vtedy, tak si to dám aj teraz. Ešte jedno. Let's go. Dobre, takže to je asi k drepom. Posledná séria bola 130 x 4 a dropset 100 x 11. Som si povedal pri tom poslednom opakovaní, že naposledy som dal 10, dneska dám 11. A jedno opakovanie je progres. Takže to si pamätajte. Jedna séria, jedno opakovanie, 1 kilo. Vždy je to progres. Predkopy sú obsadené, tak som si hovoril, že idem teda na multipress a dám si tu také sissy squaty na multipresse. To uvidíte, čo je. Že si dám drop, ale dám si iba toto. Dobre. Neviem, či bolo niečo vidieť, ale vinou je teraz, že som si mohol kúpiť širokouhlú kameru. Teda širokouhlý objektív. Kameru mám. Ja to mám v podstate tuto úplne pred sebou. Takže sa čudujem, že vôbec niečo to zachytilo. Takže tak, idem na
predkopy sa uvoľní, takže idem tam. Tak dám si leg extensions a uvidíme. Ešte si musím zapísať sisi. Začnem s pústakom. Asi áno. Ale ne, počkaj, som sa zle nastavil. Dobre, môžeme ísť na pústak. Dobre. Asi stačilo Nie, nestačilo vlastne ešte jednu sériu. Teda jednu sériu s 5 dropsetmi. Takže asi tak. Táto už bude úplne do zlyhania. Takže si dám ICC squaty ešte. Dobre. Takže hudba mi nejde vypnúť. Som ešte dneska rozmýšľal, že objednám si tie Apple AirPods Pro a akože každým jedným dňom sa usviečam v tom, že to asi urobím. Lebo my máme doma takých v Brne, vždycky prídem domov a všetci tam vrtajú. Proste som tam 2 týždne a celé tie 2 týždne tam vrtajú. Takže ako není to zrovna ideálny scénar pre to, aby som sa aj vyspal a aj byl v nejakom kľude. Každopádne k veci. Teraz som skončil tieto predkopy, čiže kvadricepsy a idem ešte zakopávanie. A dám si asi to isté v stoji. Keďže už tu nepôjdem vlastne zakopávanie, tak chcem to tak využiť, že si tam 2 tréningy v stoji, 2 tréningy v sede, 2 tréningy v leže, 2 tréningy v sede a takto to budem točiť. Takže idem na tie zákopy, čo som už bol raz. Dám si nejakú rozcvičku a skúsim, vtedy som mal 45, teraz si mám 50. Na týchto zákopoch je ideálne sa vyzuť, takže ale iba na tých stojí. Na tých v sede to je
to nie je zrovna také. No, ja to dokážem precítiť viac, keď som tuto bez tých topánok. Neviem, či ma je vôbec vidieť, alebo teda či je vôbec vidieť tie nohy, alebo čo. Však to je základná časť. Takže idem to dať asi sem, ak tu teda žiadny cvičenec sa zrovna nerozhodne ísť na toto a nezoberie mi tú kameru. Obsadzujem stroje v našom rodnom gyme. Obsadzujem viacero strojov naraz. Ale tak toto je taký nejaký steper, alebo kde som to dal. Takže neviem, kto tam vôbec chodí, ale dobre. Mne normálne príde, že čím menej spím, tak tým je to lepšie. Nikomu nechcem nič hovoriť, ale sám sebe, keby som povedal, že keď budem menej spať, tak to bude lepšie, tak neviem, no. Možno to je tým, že chodím o jednej alebo o druhej proste cvičiť, tak to je taký ideálny čas. Takže asi tak. Možno to je práve ten čas, čo mi nevyhovuje, že mám v sebe 5-6 jedál, už som unavený, chce sa mi spať a potom si dám tú predtréningovku večer. Každému vyhovuje niečo iné, takže to je tiež taká otázka, že kedy v podstate by mal ísť človek cvičiť. No, keď sa cíti byť odpočinutý, to je vlastne všetko. To, kedy sa bude človek cítiť odpočinutý, tak to pozná väčšinou sám. Ale niekedy ten pocit môže klamať. Človek, keď pôjde unavený a s takým očakávaním, jak ja, do toho tréningu, že to bude na hovno a bude to potom dobré, tak mu to môže vlastne otočiť celý ten pohľad na vec. Takže je taká zmena perspektívy možno, čo prinesie tie výsledky. Mne vlastne došlo, že toto je prvý tréning, ktorý natáčam v tejto posilke cez deň. Takže zase to otvára nejaké nové kinematografické okná. takže asi tak. Dám si poslednú sériu. Teraz som mal 40 a 30 kg, jak dropset. A tá posledná séria bude 40, 30, 20 a možno ešte 10, ale budem vlastne v tej hornej fáze, tak toto budem stláčať úplne tam hore, vlastne pod zadkom, tak tam sa to upína, tak tam sa budem snažiť cieliť, čiže idem na to.
Dobre, každopádne to bol koniec. To bol koniec vlastne tréningu, možno, ale ne, robím si srandu. Nebol to koniec tréningu. Idem ešte, povedal som si, že pôjdem skúsiť tie lítka a idem pôjdem skúsiť ten stroj, čo som vtedy nevyskúšal a no, asi aj. Vyskúšam tam ten stroj, čo som nevyskúšal a potom pôjdem na tie aduktory. Takže tak asi nejak uvidíme. Tak toto je ten legendárny stroj na lítka u nás, čo vtedy nefungovalo. Takže prosím, ne. Už som si myslel, že sa to pokazilo. Takže takto. Tu to musí ako keby zapadnúť do toho posledného. Lebo keď to nezapadne a zapadne to mimo toho, tak to celé vyjde von z tej kolaje a skončil som. To už tam musí potom človek narvať cez silu a to musí, no, bol by som tu dlho. Takže asi tak idem, som si tam nechal mobil, tak idem si pre neho a idem ďalšiu sériu. Dám si tie nohy ako keby takto k sebe, lebo čím viac ich keby vytočíte smerom von, tým viac zapojíte túto vnútornú hlavu. Keď ich dáte viac takto, tak spojíte túto hlavu. Sa to v podstate snažím natiahnuť, keby mať rovné to koleno a len robiť tento pohyb. Neviem, ako sa to volá. Plantárna flexia pre profesionálov, fyzioterapeutov. Možno. Aspoň tak sme sa to učili na trénerskom výcviku. A už to je kurz, nie výcvik. A toto je tiež dobrý stroj, lebo si tu môžete pomáhať vlastne s týmto, že si to zdvihnete, ako keby v tej koncentrickej fáze, potom v tej excentrickej si to môžete v podstate sami spúšťať tým, že brzdíte ten pohyb. Takže taká varianta do zlyhania, keby ste tu niekedy u nás zavítali. Olymp Gym Trnava a je to na Slovensku. Pozor, tu pozerajú Česi. Takže idem na ešte 2 série a no uvidíme. Uvidíme, čo to dá.
Tak, lítka sú u konca. Je tam niečo vidieť? Možno aj hej. No, trošku nejaké lítka. Najmä tomu, že som o kúsok viac porazil dneska genetiku. To by mal robiť každý z vás. Každým dňom sa pokúšať bojovať proti svojej genetike. To hovoril vlastne Tom Platz, že on porazil svoju genetiku. Tak by sme to mali urobiť všetci. Nevyhrať nad svojou genetikou. Idem na aduktory.